Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu, tentoraz je to z hry Next Day Survival. Je to od štúdia SOFF a vlastne dostal som tento kľúč a bol som voči tej hre skeptický, pretože plná cena 9 eur je to dosť nízka cena. Tuto hru mám odohratých nejakých pár misií, väčšinou je to z bodu A do bodu B, je to vlastne zatiaľ taký tutoriál. Tie úvodné levely. Takže väčšinou som išiel z bodu A do nejakého gríku, tam som našiel nožík, išiel som zase späť a podobné. Viac menej, hra je to dosť podobná DayZ-ku. S tým rozdielom, že tu nie sú zombíci, ale vlastne bojujete so zverou a vlastne prípadne, keď ste na PvP servery, tak s inými hráčmi. Ja hrám na PvEčku, v pravo hore room 315, mod PvE, to vidíte. Vidíte tam aj ping aj FPSK. Ono, keď sa pozriete na nastavenia, všetko mám na ultra, hide, ultra, enable, všetko vlastne mám pozapínané od A po Z a grafika, vidíte sami, jak to vyzerá. Nie je to nič, čo by ste si sadli na zadok, ale stále tej hre dávam šancu. Ono vždy, keď sa pozriem, 9 eur, za 9 eur, fakt keď si pozriete, že aké hry môžete získať, tak veľký výber tam nebude. Čiže ono by to teoreticky mohlo byť ešte zaujímavejšie a stále je to v early accesse, takže na tej hre môžu pokračovať, makať ďalej, zlepšovať. Ono si tu viete vybrať, myslím, že banditov a lootrov, ak si to dobre pamätám. A vlastne tí lootri majú už úlohy, kdežto tá druhá skupinka, to mi aspoň tak bolo vysvetlené. Takže len opakujem, čo sa mne dostalo do uší. A teraz ja tu mám misiu, musím ísť sem, mám na sebe tú plynovú masku, keď si dám Ičko. Už mám aj nejakú výzbroj, nejakú v úvodzovkách, lebo mám len mačetu. A to punky oblečenie. Som všetko našiel v barákoch. Pravo dole vidíte ikonky, pokým tam žiadne nie sú, všetko je OK. Ako náhle... Fuck! Tak to bol rýchly začiatok a ja som došiel asi o všetky svoje veci. Neznášam medvede v žiadnej hre, ale fakt, že v žiadnej, jasné. Úplne. Server stále ten istý, aby som si mal zobrať tú úlohu, ale ani ja sa tam nedostať. Tam je tá radiácia sprostá. Táto misia je asi dosť nedomyslená, si myslím. Lebo keďže ja som tam fakt skapal a došiel som o svoje veci, ale tomu nedokážem uveriť, mi zima, tak vlastne sakra. No ja sa pre ne nevrátim. Plynovú masku, vlastne on mi dá plynovú masku. Áno, keď mi dá plynovú masku, síce ja tam budem mať znova, že musím splniť ten quest, ale musím si chytro pobrať veci. A tam bol dosť dobrý loot. A aspoň viditeľne. Takže bolo to plné, bolo tam toho veľa. Všetko by som to nezobral, ja by som hlavne potreboval. Ale fakt potreboval veľký batoh. Ja dúfam, že niečo na tom vôbec vo videu uvidíte, lebo
nám začína akurát stmievať. Mu som ešte v tejto hre nemal, takže možno to nie je práve najväčšia výhra. Ja dúfam, že nebudem musieť robiť všetky questy odznova. Dobre, získam samopal a... Prečo to nechce? Всё, понял, принял, зауважал. Прочо? Ну, бывай. Дал там дедек ту маску, але он ту стоит, он... Не боись, не укушу. Давай, шустрее. Но, не хочу мне то принять миссию. Окей, факт, супер. Ale niečo musím mať, čo nemám. Som získal v inej misii, takže ideme naspäť. Tak toto je zlé. Zas odznova, lebo vlastne máte mapu, ktorá nie je nejak extra veľká. Predpokladám, že toto je mierová zóna a toto je Looter Settlement. Settlement. Takže... Sakra. Ja teraz tu budem toľkokrát hovoriť sakra. To je zlé. Kebyže viem prijať tú misiu, tak vlastne mám plynovú masku a mal by som tam prežiť. Alebo aspoň čiastočne, lebo ja už som v predošlej misii získal... Myslím, že to bolo v misii. Antiradiačný oblek. Ja to ani nenájdem teraz. Otočím sa menej, idem mimo. Otočím sa viac, idem mimo. Otočím sa tak, jak sa mám, neotočím sa tak, jak sa mám. No, jasné. A to už zaujímavá hudba. Toto bude veľmi rýchle video. A nie, každopádne ja pôjdem si nalútiť veci, ak mi toto... Ak tam neprežijem aspoň to, aby som si zobral veci, ja si budem musieť vôbec nájsť svoje telo. Bol možno problém ísť tam v noci, mal som ísť na iný server. Toto fakt neviem, jak je riešené. No, jasné. Absolútne, netuším. Ale svieti to pekne. A tady? To mi je povedomé. Ale neviem, či z reklamných oných obrázkov. Ne. Není ono. Ne, tu som nebol. Tam je Helena. Vidíte, že to zvládnem bez masky? Zas ty! Od do pekla už. Dobre. Druhýkrát z 10 som mŕtvý. Oh, šajze. Nie, toto nebude dobre. Musím proste... Teraz sa spavnem v tej osade. Toto je v tej safe zóne, takže skúsime si znova prijať, ale tam je stále ten debilný medveď. A... Ja ho nezabijem proste. Skúsime to prijať tú misiu znova. Tady to si obísť. Keď nie, tak pôjdeme niekde vylútiť niečo. Inak minule som tu išiel a zrazu z ničoho nič... Proste padol sud. Oblak. Prečo nie? No, dáš mi tú misiu? Nedáš, poď. Prídem k tebe bližšie. Nie. Proste...
750. Neviem, či to získam. Áno, to by som mal získať všetko. Всё, всё, понял, принял, зауважал. No. Gas mask, a Stas, go get it from Stas. Ну, бывай. Tak už to príjmi, ty retarde. Ušlem na teba. Debile. Komu sa smeješ? Mlátim. Moja mačeta, moje oblečenie, moje všetko. It's bad. Je to veľmi zlé. Prehľadím. Super. Všade budú hodinky. Len ja to prehľadávam stále jedno a to isté. To je dosť možné. Dobrý den. Neviem, jak je to s tými vecami. Že keď to niekto predo mnou vybere, že či to tu zostane aj pre mňa, alebo nie, evidentne. V tej zóne je všetko vždy vybraté. Alebo aspoň ja som tu málo kedy, ak vôbec niekedy, asi nikdy. Som tu nič nenašiel, takže... Kvašino. Takže ja sa dostanem do Kvašina a pozrieme si, či si tam nájdeme nejaké vecičky. Ja to tu rovno strihnem. OK, sme v meste. Alebo, čo by to malo byť, niečo také. Stále je noc. Ja som urobil jednu vec, ale ono, keď sa pozriete tu hore, akorát tu mám strom. Alebo to je jedno. Proste, svieti slnko. A ja som si fakt vybral, dal na 75%. 49, vlastne ono takto to vyzerá. A ten mesiac krátka sa tak rozsvietí, že to vyzerá, keby bolo normálny deň a svietilo to slnko. Takže ja som to len skrz teraz na video zvýšil navyššie, aby ste tam niečo videli, lebo fakt, čo som pozeral, tak fakt tam nič nebolo vidieť, alebo bolo dosť zle viditeľné. Preto teraz výnimočne, ale vidíte proste... niečo našli. Chcete deň? Vyťahnete si jas. Akurát budete mať stále tú nočnú hudbu, evidentne. Ja mám pocit, že to je iba v noci táto hudba. Teraz som si ju nevšimol, ale zatiaľ nič tu nie je. Viac menej, fakt, je to proste DayZ-ko. Treba uznať, že... Je to DayZ, evidentne. Bez zombíkov, ale to aj DZ-ko bolo nejaký čas bez zombíkov, takže... A keď to človek hrá sám, asi to nie je až také zábavné, v dvojici to môže byť, trojici, alebo proste s partou chalanov, to môže byť fakt super. Som bol, tých neviem. Toto vyzerá rovnako, všetko vykradnuté. Takto pre samého... neviem. Ale zase chalani dobre, vývojári teda dobre išli dobrým smerom. Krátka, cenu nedali extrémne vysokú, alebo nedali nejakú vysokú. Dali fakt 9 euro mimo akcie, je podľa mňa super cena. Nie je to platená reklama. Stále mi neposlali žiadne prachy, aby som im to pozitívne ohodnotil. A koho baví skrátka? Som našiel. Počkaj. Moje? Nechcem. Koho baví DayZ-ko, ale lezú na nervy zombíci, tak podľa mňa nie je o čom. Je tu helina. Takže nad nami letí. Hej, help me! Tak. Prečo nie? Ako mapa je asi menšia určite o dosť ako pri DayZ-ku. Problém je, že ja tu ani neviem nikde pozrieť hráči. Jaký tu na serveri sú. Je to skrátka fakt vidieť, že proste je to
skutočne vo, v tom úvodnom early accesse. Takže viac menej ide tu zatiaľ o to isté, čo v DayZ-ku. Hľadať, lootovať, prežiť. A prečo si tu stále na dom? A proste teraz mám akurát ja smolu, že fakt neviem nič nájsť, neviem, jak často sa respawnujú tie veci. Máme kos. Až ne sme našli ako zbraň kosák. Potrebujem niečo na medveďa. Graficky to nevyzerá, ako som hovoril, úchvatne. Ale fakt človek sa si musí prihliadnúť na tú cenu. A skutočne na Steame funguje taká dobrá vecička, kúpite si to, nebude sa vám to páčiť, tak to vrátite. Do 2 hodín samozrejme. A za 9 euro, neviem, prípadne skúste si počkať na akciu. Myslím, že to už bolo v akcii, ale počkajte si na akciu, bude to lacnejšie. A skúste sa dohnúť s kamošmi, že poď, ideme, vyskúšame to. Fakt si to kúpte, normálne na Steame si to kúpte. Dvaja, traja. Vyskúšajte to. Problém je nájsť sa na servery. Nedá sa tam napojiť priamo na hráča, na priateľa. Že budete sa tam dlho hľadať. Na ktorom serveri ste vlastne. Alebo kto je na jakom... Ooo, topánky. Tu Nike. Ďalší kosak. Čiže ten kosak je úplne na nič. Mapa. Potrebujem vlastne mapu. Zahrajte si to, skúste sa nájsť. A proste odstopujte si tie 2 hodiny, necelé. Aby ste tam to nemali zapnuté dlhšie jak 2 hodiny. A skrátka po 2 hodinách to vypnite. Pokecajte spolu, že vlastne či sa... Vám to páči? Prosím. No tak, ja viem, že to tam je. Hohoho. Ja to tam vyhodil. Neviem, čo to bolo. A skrátka, potom sa rozhodnete, že buď tomu dáte šancu a necháte si to a prípadne počkáte na update. Nejaký väčší. Prípad... Hohoho. Nice, medvídku. Pešáčik môj. Ale ne, tak by som to... Aha. Potreboval by som náboje, pane. Nemáme náboje. Ale myslím si, že ak na tom chalani budú pracovať, bude to super. Ja som to ešte v spoločnosti s niekým nehral. Väčšinou tu vidím pobehovať hráčov. Ale mám pocit, že by ma to viacej bavilo. Aktuálne mám tam odohratú možno hodinu. Nie toľko, asi nie. A možno už hej. A fakt už som bol tak natešený, že mal som dobré veci. Ono, keď sa na mňa človek teraz pozrie, ani sa nepozrie. Mám síce nohavice, lebo nohavice nájdete väčšinou vždy stopánkami sú spolu. Mám čapicu, akurát oblečenie mi chýba nejaká vetrovka, rukavice. Že, škoda. A fakt, ja som mal plno toho, jediné, čo som chcel už nájsť, asi tak najviac bol veľký batoh. Bo myslím, že medium dostávate hneď na začiatku, potom nájdete aj small, neviem na čo, ako malý. Možno ja to dostávam z nejakého, niečo som zase získal. Dal som si to znova na hlavu. Oh, breathing. Nejakú masku. Medium, zase medium. Podľa mňa tu boli kedysi veľké baťohy. Čo kašleš? Je ti zima? Ty vole, ja skapem. Viem, čo to je. Rejka možno. Ja skapem, ja som bol... Áno, a to som nedokončil. Pravo dole, pokým tam nemáte žiadnu ikonku, všetko je úplne super. Ako náhle tam máte zelenú ikonku... No, ja som nachladnutý. A skapíňam. Ty vole, to je fail za failom. Pokým tam máte zelenú ikonku, už by ste to mali začať riešiť. Ne. To žerto.
Zameň to. Jen to do ňoho dať. Tak. Oh my god. Takže teraz si pozrieme. Toto vyhodíme. Dobre. Veľký baťoch je vyhodený. Teraz vyhodíme. Ale možno to robím ja zbytočne zložito. Zbereme veľký. Ne! Dobre, dobre. Aj tak za chvíľku skapem, takže. Aha, ja toto neviem. Dobre, tak máme. Traveler. A počkaj, tu bola nemocnica, prosím. Viem vitamíny. Kde bola tá nemocnica? God. Ja mám horúčku. Je mi zima. A zase som to nedokončil. Zelená, už by ste to mali riešiť. Biela, neviem prečo tam je voda, ale okej. Okay. Biela, neviem čo znamená. A ako náhle je to červené, tak už je to zle. Úplne zle. A už to musíte riešiť. Ja som našiel veľký batoh. Brokovnicu. Teraz skapem na nejakú zimu. Pre? Neviem čo. Gáza. Neviem, či ma to vyhýluje. By nedávalo logiku, keďže mám tam, že teplotu mám. My god. Robím vitamíny. Podajte. Ako mohlo by to svietiť nejaká vecička, ale tak zase... Tom... Tu nikto nič ne... Berto! No tak! Použijem všetko. Ja sa zachránim! Žer! Zožer celú lekárničku, čo tam máš. Zožer to, nebo... Áno! Áno, cez tú masku... Fakt dobrý nápad, ale super, liečím sa, ale stále mi je zima. Problém je, že fakt je noc. A ja musím zistiť, jak sa zakladá campfire. Nemám na to veci, takže super, mal som zápalky. Takže... Stále chorý, ono to len na chvíľku zabralo. A je to zlé. Je so mnou zle. To nemám šancu prežiť. Kam by som si schoval ten baťoch? Tu skapem. OK, a to by bolo pre toto video všetko. Vravím, toto bola hra Next Day Survival. Hra v Early Accesse za cenu 8,99 na Steame, mimo akcie, čiže plná cena. A dúfam, že sa vám video páčilo. Dajte mi vedieť. Možno budeme v tom pokračovať, možno v tom budem pokračovať, natočím niečo ďalšie z tejto hry. Ďakujem vám za pozretie, nezabudnite lajkovať, komentovať, zdieľať a vidíme sa niekedy na budúce. Majte sa krásne a čau čau!